Slovensko hostí majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji už druhýkrát. To vie každý fanúšik. Ja som Michaela a ukážem vám, ako sa na šampionát pripravilo hlavné mesto a ako si ho užívali fanúšikovia. Veľmi sa tešíme, že už po štvrťfinále sme vedeli, že sme presiahli návštevnícku metu z roku 2011. Celkovo šampionát v Bratislave a v Košiciach navštívilo 472 tisíc divákov, čo je naozaj úctyhodné číslo. Našou úlohou bolo zabezpečiť informovanosť návštevníkov a turistov. Zabezpečovali sme 7 infopointov na všetkých vstupných bránach do destinácie, plus na Primaciálnom námestí máme svoj infopoint aj na Hviezdoslavovom námestí. BTB spravilo tých 10 fotopointov, ktoré poznáte možno z mesta, so symbolikou vlastne hokeja a atraktivít Bratislavy. Ďalej sme zabezpečovali aj online kampane, hlavne v krajinách, kde vlastne tu tie národné týmy týchto destinácií hrali práve u nás v Bratislave. Celkovo tu bolo najviac Slovákov a Čechov a zvyšok tak chodili tu veľa Lotyšov, Rusov a Švajčiarov. Ponúkame im rôzne brožúrky o Bratislave s rôznymi zaujímavosťami, mapy mesta, ktoré sú teraz aj špeciálne hokejové. Zasúťažiť si môžu rôzne magnetky, pera alebo trička a takisto máme tu šály, rukavice. Tá atmosféra je parádna, hlavne tými stupňujúcimi sa zápasmi. Samozrejme sme radi, že sme tu a v podstate sa tešíme vždy, keď si niekto príde zastrieľať u nás na bránu. Čo sa najčastejšie turisti pýtajú? Ako sa dostať na hrad, ako sa dostať aj k UFO, samozrejme, ako sa dostať hlbšie do starého mesta, takže možno k Čumilovi alebo k nejakým sochám. Kde sa nachádzajú ich hotely alebo kde je centrum, ako sa do ňoho dostať a nejaké pamiatky. Najviac ma pobavila taká jedna pani, ktorá dneska sa pýtala, že či sa dá ísť na taký krátky jednodňový výlet do Montenegra odtiaľto. Celkovo navštívilo fanzónu v Bratislave bezmála 150 tisíc ľudí, ktorí sa tam zabavili, občerstvili sa a odniesli si príjemné zážitky. We just came yesterday, last night, so we were 2 weeks in Košice, but it's nice. Last time here 2011, it was awesome. National food. Did you taste it? What we did, typical from Bratislava? Hamburger. Halušky s brinzou. Yeah, this one, the dumpling with cheese. It was very good. Yes, we enjoyed it. Žijem 20 rokov v Čechách, takže fandím Čechom aj Slovákom. Paráda, dve želieska v ohni. Žijeme v Kanade 50 rokov a my máme všetku rodinu v Bratislave. Nádherná kultúra, krásne pamiatky, tak sa nádherne Bratislava zmenila za tých posledných 20 rokov. Great country, loving it. Thank you, and did you learn some Slovak words? Россия! Тихо! Страна скачет, меньше! Братислава! Mali sme v Bratislave a v Košiciach okolo 700 zástupcov médií. Spomeniem napríklad mongolského novinára, ktorý sa prišiel pozrieť na šampionát, ale mali sme tu takisto novinárov z krajín, ktoré sa neúčastnia šampionátu. Mali sme veľmi pekné reklamné spoty v televíziách v Rakúsku a v Nemecku. Ďalej to boli vlastne také reklamné spoty na kocke na štadiónoch v Bratislave aj v Košiciach. Mali sme samostatný stánok prezentačný o Bratislave vo fanzóne v Bratislave. Máme špeciálnu zónu alebo špeciálny link sekciu na našej webovej stránke visitbratislava.com. V Bratislave sa posilní poznateľnosť vlastne značky nášho mesta vo svete a myslím, že sa vytešujú aj poskytovatelia služieb cestovného ruchu. Ty ako čas... Ako hodnotíš atmosféru v reštaurácii počas majstrovstiev sveta v hokeji? Je to dosť brutálne, ale zároveň dá sa to stíhať a atmosféra je to úplne super. Samotní predstavitelia Medzinárodnej hokejovej federácie, dokonca aj samotný prezident René Fazel sa vyjadril, že sú naozaj ohromení úrovňou organizácie šampionátu. Dostali sme niekoľko ďakovných listov od jednotlivých tímov, kde vyjadrili naozaj veľkú spokojnosť.
You are very lucky because you have one of the most amazing cities. I've been here before, but what you did for the World Cup is honestly amazing.